že každý zápas bol v prvom rade odlišný, lebo prvé dva zápasy boli naozaj veľmi vyrovnané a myslím si, že sme hrali dobrý basketbal, ale žiaľ sme nedokázali v tých prvých dvoch zápasoch zvládnuť tú koncovku a dneska sme naozaj nebranili, neplnili sme základné pokyny v obrane a prehrali sme sériu.